Kahoot aplikácia na tvorbu testov, ale aj celých kurzov a aj výučbových materiálov, aj zdieľanie, spúšťanie testov a obrovský trh s testami zadarmo aj platené. A teraz nasleduje video tvorba testu. Tak, Kahoot. Webový prehľadač. Ľubovoľný, dobrý, moderný webový prehľadač v ľubovoľnom počítači. Do adresného riadku idem, to je ľavé Alt a D. Stačí napísať, v mojom prípade už len, že kah, alebo dokonca k, keďže som to v minulosti už písal. Takže adresa je kahoot.com, už vieme, že Kahoot je onlineová webová aplikácia cloudová. V cloude sa ukladajú, čiže do internetového servera niekde tie moje testy. Prihlásiť sa, najprv stlačím F11, chceme tvoriť testy. Áno, je tu, že Create Kahoot, tu som to našiel, ale tak či tak ma vyzve, že prihlásiť sa. Ja už mám konto, takže začínam login. Kto nemá konto, tak začína asi tu. Sign up free. Dobre, takže prihlásiť sa, login. Slovenčinu tu na ne nájdeme. Výborne, je tu takáto ponuka, že do 15. augusta si to môžem kúpiť 4 eurá na mesiac. Tak či tak musím zaplatiť 4 krát 12. Ak dobre rátam, to je 48 eur za rok. Na jeden rok jedna platba. Takže teraz majú výhodnú kúpu. Alebo cez upgrade by som si to kúpil. Vytváranie Kahootov. Tu vľavo je hlavné menu. Moja knižnica mojich testov je tu library. Knižnica. Mohli napísať, že tu sú moje testy. Library. Dobre, aby to bolo také jasnejšie. Už sme sa naučili, že môžu to byť. V library sú moje testy. Testy sa volajú Kahooty. Dobre. Američania používajú názov aj assessment. Hej. Testy sú Kahooty. Stories by mohli byť výučbové materiály, napríklad, že čo je to Kahoot. Dobre. A kurzy sú aj výučbové materiály, aj testy v jednom. Dobre? Tak. Tu je kúpený obsah. No, ale tlačítko vytvoriť nájdeme v pravo hore. Takže konečne ideme vytvoriť nejaký test, takže v pravo hore create. Neviem, prečo by to nemohlo byť tu na library, veď sem mohli dať ľahko hneď tlačítko, že create. Tu hore by som dal, že create. Nie? No, tak musím ísť doprava. Create, Kahoot, story alebo kurz. Čiže kurz je množina. Vidíte, videá, dokumenty a assessment sú hodnotenia, testy. To sú tie Kahooty. A story, to sú len dokumenty, videá, obrázky, PDF, súbory a podobne. Dobre? Tak, Kahoot je test. Takže create, Kahoot. Bolo tam napísané ešte raz, že create interaktívne lekcie sa polls and quizzes. Polls to sú hlasovania, čiže to nemusí byť že len testy, ale proste dáte žiakom, že hlasovať. Dobre, môže tam byť aj zbieranie názorov, nejaký ten, že brainstorming, alebo že word cloud, uvidíme, oblak slov. A quizzes sú teda testy. Takže Kahoot. Dobre. Už sme si rozprávali, že my začneme tu na blank canvas, že prázdna pracovná plocha, vytvoriť akože, oni to nazývajú from scratch, akože od čarbanice, od začiatku. Tu nás sú nejaké šablóny, už hotové nejaké testy, ktoré si ja prispôsobím. A ak si to zaplatím, to je tu na táto hviezdička, a musím si platiť ale tú verziu, že Kahoot Max, nie iba tu na jednoduchšiu, ale Kahoot Max, čo stojí tuším až 10 eur za mesiac, tak based on a topic, generovať Kahooty založené na topikoch, námet téma, napíšem pár slovami, o čom ten test má byť a ono mi to vygeneruje ten test. Zrejme zadám koľko otázok, aké typy odpovedí a generuje mi to test. S asistovaním umelej inteligencie. A tu dám mu PDF súbor, kde je nejaký obsah, na základe informácií v PDF súbore mi to vygeneruje pomocou umelej inteligencie, čiže toho svetového internetového mozgu a software, ktorý to zbiera, mi to vygeneruje testy. Takže my začneme tu. Blank canvas. Tak toto vypadá. Výborne. Ako prvé, mal by som tu napísať Enter Kahoot title, názov testu. Dobre, takže to mi takéto okienko ešte vyskočí. No dobre, tak takéto okienko, tak názov testu, maximálne 76 znakov. Tak dajme si dnes, si môžeme dať... Čo by sme si tak mohli dať, že názov testu by sme mohli dať z čoho?
Word, základné znalosti. MS Word, základné znalosti. Description, overenie. Caps Lock, mám zapnuté, že základných znalostí textového editora Microsoft Word. Dobre, tabulátor, ide kurzor na ďalšiu položku, to je, že cover image, change, čiže akože obrázok, titulkový obrázok daného testu, dobre, change, add image, pridaj, môžem zvoliť jeho obrázok, alebo Getty Images, super, toto možno poznáte, nepoznáte, že je www.gettyimages.com, www.unsplash.com, super databázy obrázkov, zadarmo aj platené, alebo upload media z môjho počítača, alebo search Word, ešte jeden obrázok môžem zvoliť, Word, dobre, alebo Unsplash mi ponúka čo? Takéto niečo, alebo z môjho počítača tu na upload media, tak čo ja viem, dám, že upload media, ja mám logo F3 Word, no a je tu, môžem to dokonca aj orezať. Dobre, language, že čeština, nechám English, Maďar, slovenština. To nebude asi slovenčina, tak hľadám ďalej. Že v akom jazyku je akože ten test. Napísal som SL a je len slovenština. Takže to nechám tak. English, dobre. Visibility teda, že visibility. Hoci kto môže tento váš test nájsť, keď bude niekde hľadať možno na webe, alebo že by v tom Discover. No, to teraz neviem, na webe. Everyone can find it, ale kde? Mohli napísať, že kde? To môže hoci kto nájsť tento váš test. Dobre, že je public, nechám. Dobre. Môžem to rovno uložiť do nejakého toho folderu, do nejakého priečinku, nemusím. Lobby video, dať nejaký link na nejaké video, ktoré chcete možno spropagovať. Lobby music, môžem dať, vybrať hudbu, ktorá bude znieť počas realizácie testu a zrejme aj toto video bude možno počas realizácie testu niekde, tak hudbu, Kahoot Pick, nechám Kahoot Pick, dobre, done. Tak som to pomenoval a ešte aj nejaké, má to aj nejaký obrázok, nejaký cover. Výborne. Ideme na to, upgradeovať nechcem, TMS. Môžem tomu dať nejaké pozadia a tieto sú platené, takže tých pozadí mám dosť málo, že? Tak teraz je, že leto, tak dáme summer. A len pozadie, nič viac. Mohlo to byť aj také, že none, že none, že žiadne. Proste biele pozadie, že? Dobre. Ideme ďalej, preview. Takto by to vypadalo. No ale ešte nemám žiadnu otázku, tak asi preto to takéto prázdne. Takže preview nechcem. A teraz ako to preview ukončím, dám F11. Tu mal byť niečo ako nejaký koniec, že preview. Krok späť. Krok späť, výborné. Library, kahooty, drafty. A je to v tomto drafte, to teraz nájdem, lebo som to ešte akože nesejvol úplne dobre. A idem to editovať. No dobre, preview, musím dať nejakú otázku. Tak môžeme začať. Takže prvá otázka je už vytvorená a je typu quiz. TMS vypnem. A teraz vidím vpravo, question typ otázky. Ja by som toto, čo je vpravo, ja by som to dal asi hneď sem vľavo, že otázka je, typ je, že quiz. A tu vľavo dám možnosti. Dobre, takže teraz tie otázky. Psík nám tu škrabe koberec zase. Benny, neškrab koberec, prosím ťa.
Konečne typy otázok. Môžete zmeniť otázku. Dôver si ich zadarmo. Kvíz je výber jednej z viacerých. V iných formulároch sa tomu hovorí, že radio button. Ale ak mám platenú verziu, tak môžu byť aj dve otázky správne alebo žiadna správna. A true, false, viete, že musíte sa opýtať, je toto správne? Platí tento výrok? Odpoveď môže byť iba áno alebo nie. To nás tomu hovorí, že true a false. Tieto s hviezdičkou môžete použiť, ale keď dáte save, uloží tento test, on sa uloží iba do draftov. Môžete si ho prezerať, ale nedá sa spustiť. Dobre, takže pozrite sa, všetko ostatné máte zakázané, že sa nedá sa to spustiť. Jediné ešte, čo môžete vyrobiť, je slajdík. To máte tu na, že add slide. A slide je iba, to nie je otázka, to je iba informačná stránka. Slide, snímka ako v PowerPointe. Čiže môžete striedať otázky s informačnými stránkami. Čo je celkom pekné. Najprv môže byť nejaká informácia, nejaký obrázok. A potom môže byť otázka napríklad, že čo si videl na tom obrázku, popíš. Dajme tomu. Alebo toto a toto nachádzalo sa na obrázku a tak ďalej. Dobre, takže dajme tomu, že prvé si necháme quiz, ale môžem použiť, vidíte, aj napríklad, že type answer. Vidíte, čiže mám napísať odpoveď. Tu môžem dať, že tri možné akože správne odpovede zatiaľ tu navidím. Dobre? Takže môžem zvoliť aj tie ostatné typy. Alebo slider. Slider to je také, na čísla sa to používa. Tu dáte číslo minimum, maximum a odpoveď bude, že 58. To je také divné, slider. Dobre. Pucle, daj do správneho poradia. Pucle. Dobre. Daj do správneho poradia. Zatiaľ tu, ich tu máme 4. Dobre. Nazvali to puzzle. A potom máte, zbieraj názory, hodnotenia, toto collect opinion, zbieraj. Pol je niečo ako hlasovanie. Toto je škále, to nám pripomína škálu, dajme tomu Likertovú škálu od 1 po 5, ale zrejme sa tam dá zvoliť viac. Skúsme. Dobre. Veľmi nesúhlasím, veľmi súhlasím, že? Otázka, tak to je Likertová škála. Zrejme vo verzii platenej, aha, ale dá sa zvoliť aj custom, že viac. Nie len 5, ale aj viac. A limit na otázku v sekundách. Dobre, takže môžem dať každej otázke limit. Dobre. A labels, aha, že no labels, alebo custom, ja si dám svoje tu na limity, add label, tam by som mal napísať svoj vľavo, čo sa zobrazí text, a vpravo, aký text sa zobrazí. Dobre, takže to je pekné. Scale, to je že, akože taká mierka nejaká, Likertová škála. NPS scale. Napas sa toto používajú Američania od 0 po 10. Vidíte? Neobľúbené, alebo a extrémne mám rád, alebo extrémne nemám rád, alebo obľúbenosť a tak ďalej, NPS. To je Net Promoter Score, to sme videli napísané aj v Microsoft Forms, to tiež používa NPS, Net Promoter Score. Drop pin, čo by mohlo byť drop pin? Startuping a question, prayers will drop pins on an image. The pins will be shown together on the big screen. Mám dať obrázok a žiaci tam budú dávať svoje piny, ťukať, že čo je čo, asi. Toto som ešte nerobil, priznám sa. Piny na obrázok. Aha, že tu je ten grachovský štít, asi. Možno. Drop pin, dobre. Word cloud. Otázka, žiaci píšu svoje odpovede ako free form text, čiže voľný text, maximálne do 20 znakov, to nie je práve veľa. Dobre, a ich odpovede teda môžu byť vizualizované, alebo budú vizualizované ako takto, na veľké obrazovke. Čiže to je zbieranie názorov. Zbieranie názorov, napríklad, ja neviem čo. Ktorého herca súčasnosti máš najobľúbenejšieho? Dobre. Alebo ktorý atlet na olympijských hrách v Paríži sa ti páčil najviac? A tak ďalej, a tak ďalej. Dobre, to je word cloud. Alebo môžeme povedať, že to je aj ten brainstorming. Dobre? Vyriešenie nejakého problému napíš. 20 znakov sa mi zdá trošku málo. Open-ended. Žiaci môžu napísať až 250 znakov a poslať svoje odpovede. Sú vizualizované ako textové kartičky. Čiže kto chce viac písať, tak môže takto písať. Čiže dáte nejakú tému, Američania tomu hovoria, že topic, námet,
A žiaci môžu písať maximálne 250 znakov. Napríklad, že máte teraz 5 minút na to, aby ste napísali, tu je time limit, 4 minúty maximálne, do 250 znakov malú básničku alebo malú charakteristiku niečoho. Dobre, takže to je také zbieranie názorov. Toto open-ended, dlhý text, word cloud, krátky text. Dobre, hodnotiaca škála od 0 po 10, hodnotiaca škála, odkiaľ si vydáte, pokiaľ si dáte. Drop pin na obrázku žiaci, klikajú tieto piny, ako je to v mapách, a poll, hlasovanie. Koho by si si vedel predstaviť, čo viem, ako budúceho prezidenta Slovenskej republiky, tak tu budú, dajme tomu, 4 mená. Dobre? A tak ďalej. Nejaké to hlasovanie. Ako si spokojný s týmto a týmto? Možno. Koho by si chcel? Dobre. My chceme question, quiz, teda tu sa tomu hovorí, že quiz. Výborne. A nazvali sme to, že MS Word. Tak ideme. MS Word alebo MS Word. Čo keby sme dali najprv, že Add Slide. Klasicky. Môžem použiť asi aj tieto ostatné. Vidíte, tu je rozloženie, ako môžu tie slajdiky vypadať. Dokonca, že vám to pomáha. Obrázok a pod tým text. Big title, titulok a text. To sú ako slajdiky v PowerPointe. Tu je klasický. Tak je náš klasik. Ostatné sa dajú použiť, ale potom iba do draftu sa to dá uložiť a neviete to spúšťať. Dobre. Background color. Téme, mohol by som si zvoliť tému. Ja neviem, akú dám tému. Iba modré by to bolo. Obrázok. Opäť dám z môjho počítača, dajme tomu ten istý, Upload Media. To je ten Word. Starý známy. Microsoft Word. A dajme tomu. A tu môže malý text napísať. Čiže nie príliš veľa textu. Microsoft Word je čo aj výborný textový editor. Výborný textový editor. Editor je súčasťou balíka aplikácií Microsoft 365. Stačí. Dobre. Hotovo, čiže slajdík mám hotový. Tento slajdík posuniem, aby bol ako prvý. A teraz ide otázka. Dobre. Otázka. 4 možnosti. Tak otázku dám, dajme tomu. Aká je prípona súborov vytvorených v MS Word. Dobre, tu by som mohol mať dať, že nejaké media, vidíte obrázok, toto je nejaký asi malý GIF obrázok, video, čiže aj malé výučbové video nejaké tam môžem dať, alebo zvukový súbor, upload, alebo presuň sem súbor, čiže z iného okienka môžem sem presunúť súbor. A keď sem kliknem, dobre, teraz vyskúšam, že Word, Getty Images, Unsplash, GIFy, štandardné GIFy nejaké, alebo takéto stickers, takéto nálepky, videa z YouTube, z Vimea, alebo audio. Alebo read aloud, a toto je super, čítať na hlas. Pekné, predstavte si. Enter, no, že či to pôjde. To som zvedavý, že či to pôjde. A to bude zadarmo. Fúha. Alebo nahrať svoj vlastný súbor. No, skúsim čítanie textu. Aká je prípona súborov vytvorených v MS Word? Slovak detected? Aká je prípona súborov vytvorených v majstrovstvách sveta Word? Majstrovstvách sveta Word. Krásne. To vidíte, počítač, rozdiel počítač versus človek. Že? Majstrovstvá sveta. V Microsoft. Ešte raz. Aká je prípona súborov vytvorených v Microsoft Word? Výborne. Tu dole, že add pridať. Dobre, fajn.
Máme otázku a odpovede. Answer 1. Word. Tabulátor, tabulátor. Word. Tabulátor, tabulátor. Doc. Tabulátor, tabulátor. Doc X. Tabulátor. Medzerníkom som určil, vidíte, viem to urobiť aj iba klávesnicou, že doc x je správne. Pridať viacej možných odpovedí je možné iba v platenej verzii. A dajú sa aj nejako, že pravým tlačítkom alebo nejako inak, že vymazať. Nevidím tu možnosť, že vymaš. Čiže 4 a, alebo viac. Výborne a dajme preview. Aká je prípona súborov vytvorených v Microsoft Word? Vidíte? Paráda, že? Takže takéto niečo ako, že čítanie textu by už malo byť normálne v mnohých moderných aplikácií. Dobre? Prečítanie textu. A akože správna je teda táto odpoveď. Exit preview. Výborne. Prvé máme. Jednotka, dvojka. Lenže pozrite sa. Tu. Klikol som sem. Tvoj Kahoot obsahuje viaceré priemiové črty. A to akože čo z tohto? Veď toto je len, toto je slajdík. Aha, že tvoj Kahoot. Tento slajdík neobsahuje. Tento quiz obsahuje. Toto je asi tá priemiová črta. Že keby som toto odtiaľ vymazal. Dobre. Tak potom je to v poriadku. Dobre. No nevadí. Na budúce. Ideme ďalej. Pridaj otázku. Nechcem už slajdík, ale otázku. Teraz dáme otázku typu, môžem hociakú použiť, teraz dáme true or false. Tretia. True, false. Dobre. Tak dajme tomu. Otázka true alebo false. Si dáme, čo ja viem. Dajme tomu. True or false. Opýtať sa niečo, dajme tomu, že true or false, čo si dáme s Wordom? Word. Word existuje aj v online verzii. A tu dáme, že true. Áno. A prípadne ponúka nám aj obrázky, ale opäť toto sú zakázané obrázky, alebo plus by som tam dal nejaké. Čiže na základe tohto textu mi nejaké obrázky ponúka, tak nechcem tam dať žiadny obrázok zatiaľ. Dobre. Limit 20 sekúnd, body štandardné, ale táto otázka je dôležitá, tak dám body dvojnásobné. Tu môžem zmeniť slajdík na otázku background color blue. Aha, toto je zakázané. Pozadie. Light gray. Dám pozadie light gray. Výborne. Takže už len tu quiz mám niečo zakázané a to zakázané mi mohol označiť, že to je zrejme tento zvuk. Read aloud, jasné. Read aloud je prémiová črta. Takže toto. Dobre, zatiaľ to tam nechám. Že keď si to kúpim, tak môžem používať aj čítanie otázk, čítanie nahlas. Alebo čokoľvek, čo tam proste napíšem. Výborne, ideme ďalej. To mám true or false. Add question, tak teraz tu by som musel napísať odpoveď. Dobre, tak napíšem odpoveď. Napíš klávesovú skratku pre vytvorenie novej strany. Type an answer bude Ctrl plus Enter. Keď som dal kláves Enter, nevytvorí automaticky ďalšiu akceptovanú odpoveď, čiže tabulátor, tabulátor, nie. Tak tam musím ťuknúť trapne myšou sem, že ďalšia akceptovaná by mohla byť. Niekto tam dá možno medzery, že Ctrl plus Enter. Dobre, je ďalšia akceptovaná. A to náže Add more. Dobre. Takže dve sú akceptované. Časový limit dám až 30 sekúnd. No, body nechám, že štandardné. Dobre, to je type answer. A tu tiež mi dal hviezdičku, lebo som použil
Kahoot, tvoj kahoot, teda obsahuje nejaké tie priemievé črty a to je typ otázky. Výborne. Add question a takto pokračujem ďalej, ďalej, ďalej. Čiže slider je takto, že nejaké číslo, vidíte, že určí výšku daného vrchu napríklad, ale puzzle daj do správneho poradia. Dobre, pin answer je s obrázkom, ťukni, kde je to umiestnené. Quiz plus audio. Write a quiz, question to be read aloud. No aj to sme v podstate už urobili. Dobre, teraz už som dal teda otázku, tak čo viem, aký typ tam dám. To by som mohol dať aj hlasovanie. Čiže v podstate som to, tie základné sú tieto tri. Ostatné pre mňa nie je tak veľmi použiteľné. Dobre, toto stačí. Keby som chcel, tak ešte by som mohol dať, dajme tomu, scale. Ako hodnotíš aplikáciu Word? Dobre. A dáme si labels custom. Add label, to je také označenie. Dajme tomu, že hodnotím nevyhovujúca. Tabulátor je super. Výborne. Hotovo. Že to zbieram nejaké názory. Dobre. Je to hotové. Uložené do draftov. Tam sa to automaticky ukladá. Tam je F11 ešte. Do priečinku draft. A teraz dám, že save. Ale povie mi. Odomkni priemievé možnosti s Kahoot Plus. Použil si priemievé možnosti pri vytváraní svojho obsahu, ktorý nie je obsiahnutý v tvojom akože pláne, lebo ty máš plán zadarmo, takže musím sa upgradovať. Takže ponúka mi Kahoot Plus Max, čo obsahuje aj podporu umelej inteligencie pre učiteľov za 10 eur. Takže musím toto poslať môjmu šéfovi, že? Tak, výborne. Urobím rovno, počkeď, rovno. Á, nemusím, dobre. Tak. Save. Tak neviem save. Tak čo potom? Tak potom asi len exit. Exit mám. Výborne. Som v library. Recent. A tu nie je ten môj Kahoot. Drafts. Tu je ten môj Kahoot. Je to len draft. Editovať to viem. Vymazať to viem. A keď na to kliknem, nič sa nedie, tak to viem len editovať. Viem to len editovať, exit musím dať. Ale nemám žiadne možnosti, že spustiť. Problém. Neviem to spustiť, lebo je to v draftoch. Takže čo musím urobiť? Vymazať, editovať. Musím odtiaľ zrušiť tieto zakázané možnosti, ktoré sú povolené iba v platenej verzii. Čiže táto otázka celá, ju musím vymazať. Táto otázka, tu vidím koš, vymazať. Výborne. A tu som použil túto reč. Vymazať. Nedá sa nič robiť. Ale že by som mohol sem dať aspoň nejaký obrázok, že aspoň jeden vraj môžem sem dať. Tak dám sem obrázok, predsa len, že search word. Tak dajme tomu toto. Super, hviezdička sa tu nevyskytla. Tak, teraz dám save. Výborne. Už je to savenuté. Teraz môžem urobiť preview. Dobre. House live, spustiť to nejako naživo. Share. Získať odkaz, ktorý pošlem ostatným. Dajme ten pin kód. Kód tej hry. Alebo hypertextový odkaz. Číslo alebo odkaz, ktorý pošlem ostatným. Dobre. How's life in tallest tower? V najvyššej veži. Team play. Dobre. Done. Hotovo. Čiže library, kahooty, recent, je to tu. Nula place. Assign to participants. Takto to už môžem spustiť cez assign a how's life. Výborne. Tak, mám to hotové. Idem teraz skúsiť. Klikol som na to. Čo sa stalo? Keď kliknete,
Ešte to nejdete editovať, len vidíte zoznamy otázok. Prvý je typ slajdík, druhý je typ quiz, tretí je typ true or false. Dobre? A vidím aj časové údaje. A dokonca odkiaľ sú tie obrázky. Dobre? A teraz vľavo konečne môžem play solo. Spustiť to len tak sám pre seba alebo pre celú triedu a niekoho vyvolám, kto to bude hrať. Assign. Priradím to ostatným žiakom alebo spustiť. Spustím tento test. Určím koniec testu. Vygenerujem game pin. Vygenerujem hypertextový odkaz. Game pin alebo hypertextový odkaz alebo obidve pošlem žiakom a poviem im, že máte ešte hodinu na to, aby ste tento test vykonali. Alebo im to pošlem večer a čo ja viem, že do 9 hodiny ráno môžete tento test absolvovať. Dobre? Assign. Host live. Hosting Kahoot live with students. Toto by malo byť tak, že to ja spustím na mojej tabuli. Zobrazím to teda u seba, spustí sa to u mňa, otázky budú viditeľné na mojom počítači, počítač mám prepojený s projektorom a žiakom poskytnem opäť ten kód, 6-miestný číselný, game pin, a oni budú sedieť v laviciach buď so svojimi počítačmi alebo so svojimi mobilmi, do svojich mobilov, do aplikácie Kahoot, príkazom join, zadajú kód, ešte aj svoje meno a hrajú to naživo, akože v mojej triede. Dobre. Keď to chcem zahrať si ja teraz, tak play solo. Akože v triede jeden príde ku tabuli a vykonáva to. To by malo byť play solo. Dúfam, že to tak bude. Čiže dám si, že MS Word, klasický mod. Dobre, ja som, že RM. Enter. MS Word základné znalosti. Toto je slajdík úvodný. Got it, že mám to. Volume. Nejde zatiaľ žiadna hudba, dobre. Got it. Mám to. Ide typ otázky quiz, to je výber jednej z viacerých možností. Sú tam dvojité body. Aké je príplná súboru vytvorených MS Word? To boli dvojité body. Normálne sú za 1000, dvojité sú za 2000. Čím skôr odpoviem v rámci 20 sekúnd, tým menej sa mi bodov akože odráta. Dobre, z 2000 mám 1786. Next. To sú akože imaginárni ďalší, moji protihráči. Next. Správne. Z 1000 bodov som získal 905. Jum. Tretí je nejaký mal. Druhý je ten. Ten si je druhá. A prvý je kto? Vaši ste vedeli. Skip animation, dobre. No a teraz ukončiť. F11. Vypadá to tak, že to skúšam na tej karte, čiže stačí zavrieť kartu. A som späť. Dobre, to bolo play solo. Teraz skúsim assign. Čiže hráči by mali ukončiť túto hru do augusta 12. to je o 3 dní, do 12. hodiny, takže ja dám, dajme tomu, že dnes, dajme tomu do 1 hodiny PM. Možnosti question timer, že či bude aktívny časovač na otázky, že áno. Náhodné poradie odpovedí, áno alebo nie. Nickname generátor, že tam bude generátor mien, žiačik asi bude musieť teda zadať svoje vlastné meno. Player limit mám 40, bohužiaľ, lebo mám to zadarmo. Create. Dobre. Výborne. A teraz, tu je game pin, tu je URL, hypertextový odkaz,
A tu si môžem do PNG súboru stiahnuť QR kód, ktorý môžem komukoľvek poslať. A QR kód vedia analyzovať aplikácie pre fotky v mobiloch. Takže v tom QR kóde je skrytá vlastne táto adresa toho testu. A spustením realizáciou toho QR kódu sa vlastne otvorí ten test spustením alebo otvorením tejto adresy. Čiže ja dám, že game pin, dajme tomu, že dám copy. Výborne. A môžem ešte pozvať viacero hráčov. Pozvi ostatných hráčov. Pozvi hráčov s dielaním Orolo alebo Pinu. Dobre? Hráči sa môžu pripojiť až do deadline. A keď dám invite, tak mám to isté. Game pin, copy, stiahnuť tento kód. Dobre? A môžem to možno poslať pomocou týchto rôznych sietí alebo komunikačných kanálov. Tak, výborne. A teraz ešte. Toto je taká štatistika, ktorú si vlastne môže spúšťať. Spúšťať učiteľ. Momentálne je 0 hráčov pripojených. Tu je, že players, ktorí hráči tam sú. Otázky. Naživo by som mal vidieť kompletovanie otázok. Sumár. Zmeň. Deadline. Ukonči hneď teraz. A zahraj sa Kahoot aj ty. Dobre? To sú nejaké pokročilé reporty. Končí o 1 hodinu. Assigned Kahoot znamená, že, to je, že to, toto je spustený test. Dobre? A nájdem to v reports, v reportoch, že test je spustený. Čiže teraz by sme to mohli urobiť aj tak. Toto video je zároveň teda aj o spúšťaní tých testov, tvorba testov a zároveň spustenie. Takže nerobím ďalšie video akože na spúšťanie. Tým pádom to máme skôr ukončené. Teraz by sme to mohli urobiť tak, že niektorí z vás by sa mohli k tomuto testu pripojiť tým, ako to vyskúšam ja. Pozrite sa, dám tu na, že copy. Asi takto. Kto má počítač? Nová karta v nejakom tom webovom prehliadači. Kahoot.it GamePin Ctrl V. Tento pin tam dáte. 057 11 852 do Kahoot IT 057 11 852. Ja vám to môžem poslať aj do chatu. Už to máte aj v chate. Ale všetkým. Nie iba jednej dáme. Aha, everyone. Ctrl V. Teraz by ste to mali mať v chate všetci. Do Kahoot IT to napíšete. Enter. Nickname, nejaké meno, ja som Roman. Enter. Dáme F11. Výborne, got it, že mám to. Quiz, toto by mohlo byť aj rýchlejšie, dvojité body sú tam. Aká je príprava súborov? Mne sa to za všetko tak trošku pomalé. Prípona súborov. Výborne, body sa mi zobrazili. Next. Roman má toľkoto bodov. Dobre, next. Ďalšia otázka, true, false. Word existuje v online verzii. Výborne, next je, že ďalej. Dobre. No, say this link, come back to see. Link na, aby som si mohol pozrieť to pódium, že môžem to uložiť. Dajme tomu, že copy. F11. Je to spustené. Tu je scoreboard, Roman Snehuliak. Spustené to je na samostatnej karte. Takže túto kartu teraz takto vymažem. Zruším. Tak. A tu vidím. Dobre. A je tam zatiaľ Snehuliak a Roman. Dobre, čiže keď sa niekto z vás prihlási, mal by som vás tu uvidieť. Tak ešte niekto by sa tam mohol prihlásiť a v reálnom čase teda by som mohol vidieť tu viac ľudí. Skompletovanie otázok, vidíte 100%, poradie, bodov a tak ďalej a tak ďalej. Tu je sumár. Čiže zatiaľ dvaja hráči. Tak. Dobre, čiže takto to vypadá to spúšťanie testov. Dal som assign a pripojil som sa aj ja k tomu testu. Mohol by som to urobiť aj
Asi aj ja. Mohol by som to urobiť aj, áno, ja som to robil, vlastne som to robil na novej karte, dal som kaut IT. Mohol by som to kľudne robiť aj cez mobil. Mobilná aplikácia, otvorím play.google.com, nájdem tú mobilnú aplikáciu. Mobilná aplikácia je Kahoot, je zadarmo. Kahoot logo, toto je ono, kliknem. Takto vypadá obrazovka Kahoot, tu máte create, vytvoriť a tu je join. Čiže tu sa žiak týmto join pripája ku hre, vloží pin game a hrá tú hru. A Discover, to je tá databáza už hotových hier a kolekcií, kolekcie testov. A Library, to sú testy tohto užívateľa. Tu. Home je nejaká základná obrazovka. Dobre. A tu je obrazovka, že pridaj teda otázku. Zvol typ otázky. Takže vypadá to podobne ako počítačová aplikácia. Dobre. Template, nejaké šablony, že už akože krásne nejako naformátované nejaké testy alebo otázky. Dobre, že tu vidíte inú šablonu, že inak je to farebne zladené. Tak. Dobre. Zatváram. Nechce sa nikto pridať ku mne cez internet. kahoot.it, naťukáte ten kód 057, ktorý som vám poslal, 057 11 852, nejaké svoje meno a tu by som vás mal uvidieť. Players. Dobre, tak. Dobre, teraz idem znovu summary. Dajme tomu, že už mi stačilo, že učiteľ môže kedykoľvek aj dopredu end now ukončiť test. End now. Keď pošlem niekomu QR kód do mobilu, nemusí mať aplikáciu, lebo ten QR kód, ktorý pošlem niekomu, a hoci ho otvoria nejakou mobile, tak je to odkaz na webovú stránku. Čiže mala by sa otvoriť webová stránka Kahoot IT. Dobre? Ten QR kód, čo tam bol vygenerovaný. Tak to vás bude presmerovať na webovú stránku. V tom prípade aplikáciu nemusíte mať. A už mám players 4. Aha, ale ja som sem dal, že finished, predstavte si. Nedá sa to tak dať, že pokračovať? Škoda, nedá sa to pokračovať, ja som to už ukončil. No dobre, ukončil som to asi skôr, než ste to mohli vy realizovať ten test. No škoda, že nezodpovedané otázky dve. Tak som to trošku skôr ukončil, no nevadí. Čiže bol som library a teraz konečne chcem vidieť výsledky testu. Reporty hneď pod tým. Sort by latest first. Prečo to tu nie je? Word. To by to malo byť, veď som to ukončil, nie? Základné pojmy a znalosti z informačnej techniky. Je tu apríl 17, ale mal by to buď august 9. Dnes je tuším 9. Kde si? Assigned Kahoot. Aha, tu je. Priradené Kahooty. Aha, toto je Live Classic Mod. Ja som ich takto priraďoval. Assigned Kahoot. Jasné. Tu sú reporty. Otvorím tento report. Výborne. Vidím report. Report options. Stiahnuť. Dobre. Vytlačiť. Vymazať. Pozrieť sa na tento test. Čiže skúsim, že stiahnuť. Čo to znamená? Uvidíme. Takže do Excelovského súboru stiahol výsledky. Tak, toto sú výsledky toho reportu. Je to viac hárkov, pozrite sa sem. Overview, nejaký všeobecný prehľad. Názov, kedy to bolo hrané, kto je hostiteľ, koľko hráčov, koľka ti to hrali. Dobre, spolu správnych odpovedí. 40%, nesprávnych je 60%, priemerné skóre, dobre, spätná odpoveď, spätná väzba, nič. Finálne skóre, čiže postupne, rank, čiže na ktorom mieste kto skončil,
názvy skóre. Dobre? Kahoot Summary. Tu sú už aj otázky. Dobre, čiže question 1, toto je iba slajdík, tam je 0 bodov. Question 2, aká je prípona súborov? Dostali, to je dots x je správna odpoveď a toľko to bodov. A otázka 3, existuje Word online verzii, toľko to bodov. Dobre, Kahoot Summary. Prvý slajd, prvé je slajd, druhý je quiz, čiže komplet ešte jednotlivé otázky sú tu v samostatných arkoch. Raw report data, čiže akože surové dáta, ešte aj takéto sú. Dobre, odpovede. Takže z tohto sa akože dá niečo robiť. Kto sa vyzná trošku v Exceli, tak niečo by z tohto vedel vygenerovať. Napríklad, čo ja viem, že nejaké percenta alebo niečo podobného. Dobre, takže do Excelu sa to dá ľahko stiahnuť. To je tu. A keď dám, že print, čo urobí? Uložiť ako PDF. Dobre, čiže keď dáte print, tak to viete uložiť v PDF súbore. Všetky stránky, bude toho asi viac. Prvá, druhá prázdna, no tak bude z toho iba jedna takáto strana. Dobre, do PDF, keď to dáte uložiť. A potom to môžete aj vytlačiť, samozrejme. Tak, takto vypadajú tie reporty. Dobre, aha, play again, môžem to spustiť tu opäť. Dobre. Tak, a myslím, že je to za nami. Čiže malé rýchle opakovanie. Kahoot, tvorba testu www.kahoot.com. V pravo hore prihlásiť sa. V pravo ťuknete create, poviete, že chcete robiť Kahoot. Poviete, že chcete prázdny alebo z nejakej šablóny. Toto iba keď si to kúpime. Prázdny. Už máte prvú otázku typu, že 4 možné odpovede vytvorenú. TMS zrušíte. A tu máte možnosti otázka, výber otázky, časový limit, body, bod 1000, alebo dvojité sú 2000, alebo bez bodov, slajdiky sú bez bodov. Dobre. A keď to máme zaplatené, tak z týchto 4 môžu byť aj 2 odpovede správne, alebo 3, alebo všetky. Dobre. Pridať slajdik informačný, pridať otázku. Napísať názov toho testu, vybrať si farebnú tému, schému, alebo teda pozadie, savenúť to. Nedokáže sa to savenúť vtedy, teda ono je to stále ukladané, ale keď budete používať tie zakázané, tie vyhviezdičkované možnosti, tak viete urobiť iba exit. A v tom prípade, ak používate, sme v library, zakázané možnosti, tak bude v draftoch váš test, nebude sa dať spustiť, editovať sa bude dať, ale spustiť nie. Tie zakázané veci ako obrázky a zvuky sa dajú odtiaľ vymazať, aj pozadia, že? A keď už vymažete všetky zakázané veci, tak sa to objaví v recent, akože nedávne. Vaše nedávne a tu na už konečne to môžete spustiť cez assign alebo host live, alebo to spustíte tak, neviem prečo tu na nedali, že play solo, otvoríte to takto ťuknutím a tu je aj play solo, že vy to spustíte vo vašej triede na počítači, v vašom školskom a niekto príde k tabuli a bude to realizovať. Dobre. No a keď budete robiť Kahoot, mne stačí poslať ten hypertextový odkaz. Dobre? Niekto sa tu pýta. Nie QR kód, pošlite mi radšej odkaz. Ja ťuknem do toho odkazu a rovno sa mi ten Kahoot spustí. Dobre? Tak to robte. Kto bude robiť Kahoot? Nech mi pošle ten hypertextový odkaz. Dáte assign, create, URL, dáte copy a do mailovej správy dáte Ctrl-V. Dobre, že toto je, posielam vám test vytvorený v Kahoot. Ctrl-V. Toto sa mi nakopíruje pomocou Ctrl-V. Dobre? Tak. Dobre. Hotovo. Library. To je Kahoot. Testy. Veľké možnosti, veľa možností, najmä keď si to človek kúpi. Veľa možností sa vám otvára potom, keď si to kúpite za tých 10 eur, to je tá verzia max, vtedy máte aj podporu umelej inteligencie totiž. A možno aj plno ďalších možností. No ale je to až tých 120 eur na rok. Momentálne majú teda možnosť kúpiť si to za 4 eur na mesiac. Zaplatíte 48 eur a máte to na celý rok. V základnej verzii bez podpory umelej inteligencie. Dobre, tak to je Kahoot.